Tento program obsahuje audiokomentár. V pondelkovej Regine vám ukážeme, čo sa dialo v prvých dňoch na art filme v Košiciach. Dozvieme sa, kto získal zlaté labute v čoraz úspešnejšom Spišskom divadle a či budú môcť turisti v lete navštíviť obľúbený areál Košického hradu. No a dermatologička nám poradí, ako sa treba v lete starať o pokožku. Tešíme sa na vás. Regina naživo od pondelka do štvrtka o 16:30 na Dvojke. Zoberieme vás na Everest a zoznámime vás s Luciou Janičovou, ktorá je prvou Slovenkou, ktorá vystúpila na vrchol najvyššej hory sveta. Pozrieme sa aj na najvyššie miesto Mexika, sopku Pico de Orizaba. A nakoniec vám rýchlo ukážeme dve bežecké podujatia vo Veľkej Fatre a Nízkych Tatrách. Extrémne v horách. V premiére, v sobotu ráno, na Dvojke. Zajtra vám v Rádiu Slovensko dá Dáša Omastová tipy na letnú pohodu. V Rádiu Regina Západ privítame fotografku s vietnamskými koreňmi Kvet Nguyen. Rádio Devín poskytne vo fóre mladých autorov priestor najmladšej generácii tvorcov a digitálne Rádio Junior na webe RTVS príjemný deň malým aj veľkým. Prežite deň s rozhlasovými okruhmi RTVS. Testované severom, overené ľuďmi. Tento program vám prináša Origos. www.origos.eu